Detox na Európe 2. Je tu piatok. Prišla. Dobrá je. Blondína. Modelkovský typ. Postavička ako lusk. Namiesto máku medzi zubami to má nádherný šuter. Diamant. Bela moderátorka. Miery. O tých vám ani nebudem hovoriť. Skoro miska. Čo vám budem hovoriť? Ešte mi niečo kázala, aby som o nej povedal. Mám to vám tu napísané. Aha, že je krásna. Že má šúter na zube. Že je blondína. Že je múdra blondína. No čo vám budem hovoriť? Toto je Diana. A toto je moja dvojička. A nie, tak... Ale ideš mi do... Píp! Tak zdravím všetkých poslucháčov, divákov Detoxu. Poznáme sa z rannej showky, ale teraz tuto s kolegyňou dvojičkou aj v tejto poobednej. Teším sa na vás. To je Diana Hagerová žiaka. Šupa, a ukážeme ti aj šúter. Kúkaj na to. To je Diana Hagerová žiaka. Šupa, a ukážeme ti aj šúter. Kúkaj na to.